Takže ja ti ukážem 10 futbalových log a ak všetky uvádneš správne, dostaneš tento dres od Kickwear Slovakia. Takže prvé logo. Arsenal. Super. Ďalšie. Real. Výborne. Paríž. Výborne. Ďalšie. FC Barcelona. Výborne. Ďalšie. Anglický tím. Neviem. Ale skús anglický. Známy, najväčší. Liverpool. Áno. Toto je nemecký. Kto Nie. nosí nemeckú žltú? Ukrajina? Nie. Ja čakám. Nemecký klub. Jaj. Bayern je ich najväčší nepriateľ. Dortmund. Áno. Toto je španielský tím. Je Barca, Real a ešte jeden taký riadne dobrý. Opa. No, skús. Španieli, veľmi dobrý. Barca, Reala. A tretí, tí najsilnejší sú? To neviem. Nevieš? Dobre, nevadí, je to Atletico Madrid. Aha. No, nevadí, získavaš aspoň túto 20% zľavu od Kickwear Slovakia. Ďakujem.